Ahojte deti, dnes sa trochu vrátime v čase do obdobia, keď ste boli bábetkami. Vtedy sa s vami stalo niečo, čo vás spravilo inými. Ako malých drobčekov, alebo možno aj trochu väčších drobčekov, vás rodičia zobrali do kostola, aby ste prijali sviatosť krstu. Čo to je a aký má význam, sa dozviete v tomto videu. Krst je prvá sviatosť, ktorú dostávame. Prvý dar od Boha. Vďaka nej sa stávame oficiálne Božími deťmi a členmi cirkvi, teda Božej rodiny. Za Božie deti považujeme aj nepokrstených ľudí. Sú súčasťou Božej rodiny, ale trochu iným spôsobom. Potom, ako vás pokrstia, zbavujeme sa tým dedičného hriechu a dostávame neviditeľnú Božiu milosť. Teda ľahšie sa nám budú zvládať niektoré situácie. Dedičný hriech dedíme, teda získavame po prvých ľuďoch Adamovi a Eve. Rovnako ako aj po našich rodičoch dedíme farbu očí alebo vlasov. Dokonca aj Ježiš sa dal pokrstiť. On však nemal dedičný hriech, ale chcel sa vo všetkom podobať ľuďom. Pred krstom nám rodičia vyberú krstných rodičov. Na krst pripravia krstnú košielku a sviečku. No a potom sa dohodnú s kňazom, kedy by mohol dieťa pokrstiť. Počas krstu kňaz leje vodu na hlavičku dieťaťa, tak ako vidíte na obrázku, a hovorí tieto slova. František, alebo povie iné meno, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. A po týchto slovách už je dieťatko pokrstené. Ak sa v dospelosti nepokrstení ľudia rozhodnú stať pokrstenými, je to možné. Takýto krst potom môže prebiehať tak, že dospeláka ponoria do vody, napríklad v mori alebo v bazéne, no dá sa to spraviť podobne, ako sme to videli pri malých deťoch, čiže mu lejú trochu vody na hlavu. Kto môže krstiť? Za normálnych okolností, kedy je krst dohodnutý v kostole, krstí kňaz, diakon, to je taký pomocník kňaza, potom môže krstiť biskup alebo pápež. V mimoriadnej situácii, keď je ohrozený život dieťaťa alebo dospelého človeka, ktorý chcel byť pokrstený, je to dovolené všetkým ľuďom, ktorí už boli pokrstení. Čiže ak mňa napríklad niekto poprosí o krst a tiež je v ohrození života, môžem to pre neho urobiť. A keď ste raz ako deti dostali krst, môžete pristúpiť aj k ostatným sviatostiam. Okrem krstu medzi ne patria tieto. Príjmanie, spoveď, birmovanie, sviatosť manželstva, sviatosť kňazstva a sviatosť pomazania chorých. O všetkých z nich si ešte budeme hovoriť. Teraz sa už blížime k záveru tohto videa. Dúfam, že sa vám páčilo a snáď sa už o všetkom budeme môcť čoskoro porozprávať aj osobne. Zatiaľ sa majte krásne.